Minule som vám všeobecne predstavila sérum BOC. Obsah má 30 ml, maloobchodná cena 119 €, teraz u mňa 29% zľavou 84 €. V prípade záujmu ma kontaktujte na mailovej adrese tvojastarotlivosť@gmail.com, ktorú vidíte aj na obrazovkách. Ja toto sérum používam raz do týždňa. Ak vám môžem poradiť, používajte ho na umytú tvár čistou vodou, teplou, aby rozšírila pory a bolo uľahčené trebávanie výživových látok. Pozrieme sa na jeho základné zložky. Kmeňové bunky plesnivca. To sú tie, ktoré posilňujú a chránia. Je to prírodný kolagén. Snehové riasy zabezpečujú vek buniek, čiže ju predĺžujú s miernym kopnutím stimulácie. Chránia proti UV žiareniu a tým sa nám nevytvárajú nové vrásky. Kyselina hyaluronová preniká hlboko do pokožky a pomáha zaceliť prípadné narušenie v pokožke, čiže ju vypína. Vitamín E pôsobí obnovujúco a protizápalovo. Redukuje poškodenie pokožky UV žiarením. Pôsobí hojivo a blokuje toxíny z prostredia. Peptidový komplex, tak jeho prítomnosť zabezpečuje vyhladenie jemných vrások. Nachádza sa aj prirodzene v našom tele. Od 20. roku života však postupne ich tvorba klesá približne o 1% každým rokom života. Švajčiarsky elixír ľadového vína nám poskytuje vyhladenie a napnutie pleti. Marhulový olej zvláčňuje pokožku a zabraňuje zápalom či suchej pokožke. Aloe vera dodáva potrebnú vlhkosť, upokojuje prípadnú svrbivosť a podráždenie pleti, čiže je protizápalový. Takisto zvyšuje produkciu kolagénu. Toto sérum neobsahuje silikóny, parabény, minerálne oleje, parafíny, petroláty, lauriosulfáty sodné, fenoxyetanoly, polyetylenglykol, ftaláty, mikroplasty, syntetické vône a farbivá, ani nanočastice, ktoré sú tak škodlivé aj pre našu pleť. Pozrite si vaše krémy, či to náhodou neobsahujú.